Vážené, veselé, smútočné zhromaždenie. Pripadla mi milá povinnosť oznámiť vám, že lekárske konzílium z Dolných Ožranoviec je splnomocnené podať našej verejnosti otrasnú správu, ktorá sa šíri v obci Pažiť za zvukov hudby a vás všetkých prítomných. S hlbokým zármutkom v srdci a veselým úsmevom na tvári oznamujeme láskam vašim aj našim, mládencom, abstinentom a hlavne korhelom, že nastali smútočné časy. Že nastali smútočné časy, ktoré budeme pociťovať až do Veľkej noci. Vážené smútočné zhromaždenie. V živote každého občana sú chvíle krásne, chvíle menej pekné, ale aj chvíle bolestivé. Tá práve nastala dnes, keď nás všetkých ako blesk z jasného neba prekvapila táto strašná a smutná správa, že dnes ráno o 12. hodine večer náhle skonala v miestnom pohostinstve u Ondreja naša milovaná, všetkými korholmi zbožňovaná a obchytkávaná basa. Skonala tížko, bezbolestne, bez jediného pichnutia slákom, bez najmenšieho brnknutia na strunu. Skonala tak náhle, že ani náš nový krčmár Ondrej nestihol naliať 10. polveci rumu a bác. Bolo po nej. Bolo to také nečakané, že ani privolaný starosta obce a vychýrený odborník na staré kravy doktor Vladimír Baláška už nemohol pomôcť. Výdatne mu pomáhalo celé obecné zastupiteľstvo v hojnom počte traja. Okamžite sme... Onurko, nemáme vypiť nič, Onurko. Okamžite sme požiadali miestneho špeditéra a dopravcu pána Viliama Tota, ktorý bez najmenšieho zaváhania pristavil 2 dodávky za účelom okamžitého prevozu našej basy do blízkej nemocnice Partizánskej na oddelenie ARO k primárovi doktorovi Krušikovi. Dokonca pán Stanislav Filip prislúbil celému oddeleniu ARO zdarma dreváky všetkým zamestnancom, keď ju udržia pri živote. Nepodarilo sa. Celá dedina a hlavne starí mládenci, korheli a ožraní upadli do strašného smútku. A zda iba jediná osoba v obci sa potešila tejto smutnej správe, a to pani riaditeľka Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorá už nemusí menovanej vyplácať dávky v hmotnej núdzi a z úsmevom ich môže posunúť smerom na Košice. Naplnil sa krutý zákon prírody, že kto sa narodí, musí aj zomrieť. Je to aj výstrah pre nás ostatných, lebo do bodky sa naplnilo príslovie, kto nepije, nech nežije. Alebo kto málo pije, aj krátko žije. A tak v čase tejto rozlúčky máme v mysli vrité slová našej milovanej basy. Kamaráti moji, tu ma nenechajte. Po ten starý orech v tej našej krčmičke, tam ma pochovajte a zaspievajte mi moju obľúbenú Krčmárik maličky.